Dámy a páni, môjim ďalším hosťom je nikto iný ako Kika Kucianová. Dobrý večer. Tak, ako by som začal, veľmi som rozmýšľal nad tým, že či ťa vlastne chcem na začiatku ja predstavovať, alebo urobíme to dneska špeciálne pri vás dvoch, lebo sú tu ľudia, ktorí vyslovene vedia, kto ste. Takže, správame okay. To tak, že skús sa ty sama predstaviť, že kto si, ako ty sama samu seba vidíš, ako samu seba definuješ. Tak to ťažko začíname hneď od úvodu, áno, hej? Áno, Ty už máš ale výhodu, lebo ty môžeš rozmýšľať. Nie, čas stráca čas. No dobre, kto som? Rozmýšľaj, no. Zonauda. Kto som? Som rodená Banskobystričanka, som moderátorka, čo ja viem, mám 33 rokov, aj toto prezradím môžeš hneď na povedať, úvod, hej, áno, aby ste vedeli všetci. Zoznamka vlastne. Zoznamka, áno. A čo? No venujem sa moderovaniu, mám rada Bystricu. A čo chceš ešte viac vedieť? Ja neviem, ako sa mám špecifikovať. To iba to, musíš to mi si povedať, dala? Akože musíš mi si špecifikovať, že strašne. Dobre, dobre, dobre. Kika Kucianová je Banskobystrická moderátorka. Je tu Baša, kde si? Zvihni ruku. Chcel som povedať, že najkrajšia, ale už teraz by bol konflikt, takže nepoviem. Ale si Banskobystrická moderátorka. A teraz mi pomôž, v roku ste založili inú ligu. Šiestý rok. Čiže 2018. Áno. Založili ste projekt Iná liga, áno, o ktorom sa budeme rozprávať. Okrem toho si mama. Áno. Moderuješ v RTVS. Áno. Tu, Regine. Áno. A dobre. Aj. Ešte som, vlastne ja som začínala v regionálnej televízii, tu v Hronke. Áno, tam v Hronke. Ešte som tak na... Hronka funguje ešte? No jasné. Akože tam je nekonečný archív. Ja, inak, volá kto mi to vravil, že ja si pamätám, že raz som, alebo neviem, či vy ste aj nevysielali nejaké časti Povedz ty, alebo niečo také. Povedz ty nie asi, lebo na to si nám nikdy nedal súhlas. Nie, mne sa zdá, že volá čo, alebo nejaký rozhovor so mnou, alebo niečo také. Marek, v živote som sa do Hronky s tebou nerozprávala. Nie ty. Čo tam bolo? Kde som sa aj jednoducho vyskytol a volá, kto mi vraval, veď som vás minulý videl na Hronke. Áno, a to a... si ešte ťa bude aj o 10 rokov vidieť. No, lebo vy to reprízujete. No, a ja som preto, ja som myslel, že už to akože nefunguje, ale dobre, teda je v Hronke, RTVS, Regina a iná liga. To je také prioritné asi. Áno, a aj moderuješ vlastne eventy alebo tak ďalej. My máme totiž, sme začali tento rok, boli sme konkrétne raz na káve, z toho z piatich sme prišli traja, Banskobystrický moderátor. Takto, urobil som skupinu moderátori. Ale pozor, musíš to ozrejmiť, ako to bolo, lebo to sme si volali asi 16 krát predtým, že poďme to urobiť. No to ešte horšie, ale pokračujem. No, že poďme to urobiť a vlastne sme sa k tomu nevedeli asi pol roka dostať. A keď sme sa už k tomu dostali, tak tam skoro nikto neprišiel. Tak a tu stopnem, že dohodli sme sa, že tu sa stretneme na kávu a že budeme sa sem tam stretávať a povieme si, že čo a ako a aké sú joby, hej, kto koľko pýta a tak ďalej. A stretli sme sa z piatich traja, hej, a vlastne tak nejako sme sa zgrupili, že teda moderátori, ale podstatné je, že teda v roku 2018 začali projekt Iná liga. Áno. Ktorý, kľudne si môžete teraz vyťahnuť telefón, je to povolené na Instagrame, ak netušíte. Ja budem často, my sa budeme rozprávať, môžete si to pozrieť. Je to vlastne projekt, ktorý na Instagrame máte nejaký 26 000 followerov, som si pozrel, ale podstatné je, že je to o dedinskom futbale, ale vy mapujete komplet Slovensko. Nielen. Koľké ligy sú to vlastne? To je vlastne takto. Je to od 5-ky nižšie, od 5-tej ligy. Akože pre ženy to teraz bude absolútne nezaujímavé, podľa mňa, čo ja práve tu budem rozprávať. Ale dobre, porozprávam to. Nemyslím si úplne, lebo tam sú veľké klenoty. Akože. Tam sú, sa dejú extrémne veci. No. A vlastne mapujeme dedinský futbal po celom Slovensku, ale nerobíme to tak bežne, že natáčame normálne že celý futbal, ale robíme si... trošku srandu, ale do určitej miery len z toho, hej? Že v podstate robíme také zostrihy vtipné, tie najlepšie momenty a samozrejme nie je to úplne o futbale, ale je to o tých ľuďoch, o tej atmosfére. Áno, vy natáčate vlastne to, že teda prídete na ten dedinský futbal v nedelu, do Sobraniec, sobotu aj nedelu, kde hrajú. Sobrance to ešte dobre. Dobre, tak daj takú... Dva týždne dozadu Toporec. No, a proti komu hral Toporec? Netuším. A počka, bola si tam ty? Jasné. A? Marek, 6 rokov. To si nemôžeš pamätať proste. Teraz to boli Tuľany. To sú také klenoty. Dobre, tak vymyslím si. Čiže FK Toporec versus Tuľany. Stúľany dokonca. To ide. To si spojili ináč východ so západom, ale dobre, hrajú. Vy tam prídete v nedelu.
ráno sadnete, stajete do auta, idete štáb a točíte vlastne všetko, čo sa tam deje. A teraz to je vlastne na tom najlepšie, lebo tam chcem zájsť teraz a to mňa zaujíma najviac. Vy sledujete, mapujete dušu národa. Kostol, sobotný, nedelný futbal, hej, a krčma, tam tkvie duša slovenského národa, hej. A jednoducho, oni to reálne mapujú, robia o tom vlastne rozhovory, robia rozhovory s tými hráčmi, s trénermi, bezzubými rozhodcami, chlapmi, ktorí varia guláš vlastne v tričku, kde vlastne, hej, tričko zajde len po pupok, hej, klasický predný previs. A celé to vlastne je geniálne, zábavné, robíte to dobre. Ak ste to niektorí naozaj nevideli, treba si to pozrieť minimálne na YouTube alebo na Instagrame nejaké veci. A Kika robí aj vlastne, koľko vás je v inej lige, môžete povedať? Vieš čo, tak tí, čo sa ukazujeme tak na kamere, sme traja. Ale celý ten... na kamere, dobre, ale celý ten štáb je, ja neviem, je nás možno 12 dokopy. 12. Ktorý na tom robíme. Ale to zase musíš rátať, vieš, že to je od toho, čo to dáva na YouTube, cez toho, čo to striha, cez toho... Áno, dobre, ale berme štáb, ktorý... Ktorý chodíme, tak teraz tak v priemere 6 nás chodí. Lebo chodíme aj s Lacom Molnárom, ktorý je tiež vlastne súčasťou inej ligy. Alebo s Braňom Obžerom, plus sme dvaja hlavní moderátori. OK. Takže... Kto píše texty na tie voiceovere, ktoré idú do tých videí? To sa tak formovalo časom, lebo na začiatku vlastne celý ten projekt vznikol v tej regionálnej televízii, ktorá stále funguje. Čiže v Hronke to celé začalo a potom sa to tak postupne nejakým spôsobom formovalo. Teda formoval to Kubo Bubeník, ktorý je hlavou toho celého vlastne. Aj Hronky vlastne, to viem. Už nie. Už nie. No, vidíš, tak to už neviem. Áno, tak to nevadí. Dobre. Už teraz vieš. Už teraz viem. No a formovalo sa to tak, že najskôr som to písala aj ja, potom to písal Kubo, potom to písal Paolo. Proste všetci sme to takým nejako sme to vymýšľali spoločne. To celé išlo. Dnes tie texty píše Jakub a Paolo. Dobre, lebo geniálne. Aby ste chápali, to je ako keď pozeráte na Jojke alebo Zámenu manželiek, alebo farmár Mama ožená, alebo presne Farmár hľadá ženu a Mišo Hudák cez to ide. Pálko má neskutočný problém. Ako sa vyrovná s tým? A on treba, ja neviem, kosí trávu alebo nalieva si pohár vody, hej, alebo niečo, a strašne precítené komentáre. A vy tak robíte inú ligu, že pozeráte dedinský futbal, kde je zmes. Maťa, to sa smeje. Hej. On bol súčasťou ináč pred 2 týždňami. Áno, a kde si bol? Áno, bol robiť výzvu s nami. No. Aha, robíte už aj výzvu, ale k tomu dojdeme, kde ste to posunuli ako projekt. Ale ostaňme pri tom futbale, vlastne, kde to začalo. Čiže točíte teda dedinský futbal, ste chápali, hej, teda Toporec, a tam sú, viete, hráči nielen, tam sú asi aj v našom veku, hej, ja neviem, okolo 30 chalani a tak ďalej, ale aj až po 60. Až po 60, ale aj mladší, že aj normálne dáky 17, 18, 19. Strašne málo je ich, akože ten dedinský futbal stárne. Stárne, OK. A to je zábavnejšie, no. Hej? Lebo fakt, predstavte si, hej, proste mojo, treba statka pupkatého, hej, beží za lopto, hotový, je nedobehne niečo, začne kriča na neho rozhodca, Láco, nemal si piť včera, niečo, lebo je nedela, čiže oni v sobotu normálne bola krčma. Nie, to sa tam nevykrikuje. Nevykrikuje? Čo sa? Akože také, že nemal si piť, to neexistuje. To vražde, proste... mal si piť viac. To je presný opak, no jasné. Aha, jasné, OK. No a čo sa tam vykrikuje? Ako reálne, okrem nadávať. Ale môže aj tu nadávať, mne to je jedno. No, nechcem nadávať už. No, to zase nie. Ale tak sú tam také zvláštne... Hlavne tí tréneri, ja mám pocit, že oni si myslia, že sú niekde, ja neviem, v reále alebo niekde. Že proste oni to tak preciťujú, že tí chalani ledva prebehnú 100 metrov na tom ihrisku a oni... Kika, počkaj, ledva 100 metrov. Koľko má dĺžku ihrisko? Akože 100 metrov dokopy za ten zápas. Aha, okay. Vieš, tam je problém proste. Oni nevládzu, tí chlapi. Oni sú hotoví, po väčšine teda niektorí, akože čest výnimkám samozrejme, ale oni sú hotoví a ten tréner proste tam chce od nich také výkony, fakt, že ak by trénovali 6 hodín denne. Ale tréner je aj tak chlap z nich, hej? Že oni proste v pondelok niekedy spolu idú do roboty. Keď, hej, je ich málo, keď je ich málo, tak aj tréner sa ide prezliecť počas zápasu, aby mohol nastúpiť. Aj to sa deje. Čo také ešte sa ešte tam deje? Naposledy sa vám stalo, že chalani prišli taký trošku vyžutí na ten zápas. To bolo očividné, hej? Že taká polovica z nich je nie v úplne dobrom stave. A pýtam sa, že chalani, a kde máte trénera? My sme boli včera na jeho svadbe, dneska nepríde. Dobre.
Tak nič. Oni boli tiež na Slavoprklam. A zápas Výkop bol o 10:00? Výkop, nie, Výkop býva teraz po obede vlastne od nejakej 4:00-5:00. Takže to už sa dá. No okej, okay, to už sa dá. Človek vytriezne. Hej, a ten brankár ešte, ja sa ho pýtam teda, že či to dá dneska, že či to zvládne. On bol ešte dokonca niekde na rozlúčke so Slobodou a on že ja dneska gól, prosím ťa, žiadny nedostanem. Asi 5. minúta, chala nevedel, kde je lopta. Proste tam začal barkovať. No, takže také sa deje. No. Dobre, a keď s nimi robíš rozhovor, to ma zaujíma tá cesta, lebo keď ste s tým začali ako projektom, že ste šli na tie prvé, tak asi to bolo, oni tak kúkali, nie? Že sa hambili. A mám teraz pocit, že ľudia skáču pred, že oni vám píšu, kde chceme, aby teda prišla iná liga, príďte nám natočiť, hráme zápas, to bude riadny meč, dve vedľajšie dediny, 3,5 kilometra od seba, derby. Hej, proste... No, na začiatku nás nikto nepoznal. Čiže oni akože nechápali, že čo tam robia ľudia s kamerami. Hej? Že pre nich to bolo absolútne zvláštne. Okay. Plus to, že my dávame cez polčas malé kamery do šatne. Hej? Čiže my, keď sme prišli za nimi, že môžeme dať kameru do šatne a oni... akože na čo, že kvôli čomu. A potom postupom času nás tí ľudia samozrejme začali spoznávať a začalo vlastne taká vlna toho, lebo my prioritne sme to začali robiť tu, v okolí Banskej Bystrice. My sme nemali ani šajnu, že to môže mať takýto presah. Ale keď to tí ľudia videli na tom internete, tak vlastne chceli, aby sme prišli na východ, na západ, neviem, proste všade. A teraz už je to naozaj také, že nám prídu desiatky správ denne. Príďte tam a tak. Ale ja mám taký jeden jediný problém s tým, že oni strašne chcú, oni sa tešia, oni nám dokonca VIP miestnosti pripravia v Unimo bunkách. To si dovol, akože to sú veľké veci. A to je moderátorský sen. Unimo bunka je top. Obložená misa tam je alebo niečo? Ale rúžičky. Skrútené, salánky, rolky. Vieš, a takéto tieto sírčeky, všetko. Po domácky urobené. Áno. A to je zlaté. Ale je to milé. My sa z toho vždycky veľmi tešíme, lebo vidíš, že tí ľudia sa naozaj na teba tešia. Ale to nie je úplne pravda, že sa ti hádžu pred kameru. Že oni už teraz, keď vedia, že trošku je tam aj tej srandy, tak už sú takí, že, že sa boja. Aha. Že už proste musíš prísť a zdrapiť ho, poď. Hovor. Lebo ja si myslím, že ty si ten tým moderátorky, ktorá akože vieš to narafičiť tak. Ja sa ich, sa ich nepýtam. Ja proste prídem a strčím im mikrofón pred ústa. Už vtedy ti neodídu, no. Hej. Ale im to asi sympatické, nie? Že mladá, pekná baba, zrazu futbal, nepýtam hej, dačo. Nepýtam sa ich na toto zrovna, takže neviem. Ale je to tak asi profilované, nie? Si myslím, ako vy, ako projekt, že asi to je tak postavené na to. Ja si myslím, že oni u nás vnímajú dosť aj to, že my si vieme urobiť srandu aj sami zo seba. Vieš, že akože my vyslovene nejdeme cez nejaké hranice, že by sme ich chceli zhádzovať, tých ľudí alebo niečo. Ale nie, naozaj nie. Dobre. Čiže pokiaľ je človek taký, že naozaj si vie urobiť srandu aj sám zo seba, tak nemá problém ani s tou kamerou. A myslím, že aj my to v týme tak máme, že si robíme srandu aj sami zo seba. Že neberieme sa... Toto je príjemné. To niekto pustil hudbu. No aj, že to už tak nudíme. Mám vibovať, nie? Že teraz... Dobre. Poďme naspäť ale k tomu. Takto. Ten projekt, teraz sa posunieme ďalej, sa nejako vyvíja a viem, že vy ste už aj, môže nám povedať, v akej veľkosti sa hýbeme, lebo máte tam asi nejaké partnerstvá, niekto vás vysiela, nevysiela, neviem, čo sa udialo, povedz. No začalo to vlastne tým, že to bolo na Hronke, potom sme boli na YouTube. Neskôr nás oslovila vlastne RTVS, my sme to robili v spolupráci s Nunezom. V podstate vtedy sa to vysielalo... Robil sa taký špeciál, ktorý išiel na jednotke, potom 3-15 minútové relácie išli na športe. No a teraz, vlastne potom sme mali zase pauzu s RTVS-kou a teraz nás oslovili znova, čiže sme na športe, na RTVS-ke a robíme už 26 minút. Čiže robíme zostrihy z dvoch zápasov, plus tam robíme výzvu so známou osobnosťou, ako je Maťo Tóth napríklad. Ale a k tomu ešte robíme gazdu Paliho. A to je tiež veľká špecialita. Gazda Pali. Áno. To je môj kolega, ktorý je absolútne mantavý. Prepač, Paľo, viem, že tu nie si, ale on mi to odpustí, keď to takto poviem. Ja si sa pozerala, vrajím, že tam samé akože, ženy, vieš, vrajím, že... Nie. Ale on to akože o sebe vie, že on není úplne zdatný v takých veciach dedinských, vieš, že proste kosiť a takéto veci. Okay. No a my všade, kde prídeme, tak ho proste takto hodíme do nejakej vody, že musí niečo robiť, minule bol prasce chovať, alebo takéto záležitosti. A to je v rámci inej ligy? V rámci inej ligy, celej tej 26-minútovej relácie, áno. Plus ešte je tam vlastne vytvorené také, že východ proti západu, keďže je tam aj Laco Molnár s nami a Braňa Obžera a oni vždycky vyberú toho najlepšieho hráča zápasu a na konci sezóny budú tie ich zostavy hrať proti sebe, čiže o to viac sa vlastne snažia
o to viac sa snažia všetci tí hráči. Mňa by zaujímalo, že keď to točíte, tak máte ako keby nejaký scenár, ktorý... Čo si? Podľa, no, ale to chcem, prosím. Počkaj, dokončím otázku, hej, dovolíš, hej? Ako ja to moderujem teraz. Nech sa páči. Že či tam je scenár, podľa ktorého teda viete, že toto to musí spĺňať, aby to bol dobrý diel. Dobre, to si mi odpovedal, dobre, nie. Tak iná otázka. Koľko natočíte, alebo koľko výjazdov urobíte za jeden víkend a koľkokrát vlastne to je, koľko zápasov to je jednoducho za nejaké obdobie, ja neviem, za rok, alebo čo, ako to funguje, ako je sezóna, hej, neviem, aká je sezóna dedinského futbalu. Lebo podľa mňa oni hrajú aj v zime, nie? No úplne to, nie? V zime nie, ale nie? Hrajú dlhšie ako profesionálni futbalisti. Je to 30 víkendov a vlastne je to 60 zápasov. 60 zápasov. Za rok. Dobre, a máte tam... Aké kategórie napríklad toho? Lebo viem, že máte tam nie, že ako býva v športe frajer na záver, tak máte niečo takéto. To sme mávali niekedy gól mesiaca, toto, hráč no. mesiaca, ale toto tým, že sme už vlastne na tej RTVS-ke, tak sme ten formát trochu zmenili na to, že je to vlastne východ proti západu a vždycky najlepší hráč z toho zápasu ide do tej zostavy. A to si myslím, že to je to pekné, lebo tam naozaj dávate góly, že akože super. Že fakt, akože ono naozaj niektorí tí góly... Zahrajú. Hej, akože. A není toho veľa, ale je to. Hej, OK. Sem tam. Aký je ten vekový priemer tých hráčov reálne na Slovensku, 40 ktorí plus. Mhm. Určite. Kto povedal fú? Pani Le... Fú. No. A dokonca už sme mali aj 65-ročného brankára. Pána. Mhm. Ale oni sú takí oduševnení, tí starší hráči, že oni to robia proste, sú takí srdciari, vieš? Že títo mladí proste to... Najkrajšie, keď tí starí nadávajú na tých mladých, vieš? Že jemu sa to nechce, nechodí to na tréningy. Oni majú tréningy? V týchto ligách majú tréningy? No jasné. Ale, no, raz do týždňa. No, idú si piatok, ťuknúť. Večer. Aha. A v sobotu je zápas. Dobre, a čo také akože najbizarnejšie ste natočili? Alebo si, že reálne si ty zažila? Alebo keď máš viacej, daj všetko, že za radom. Tie cringe veci. Poďme rozobrať tú dušu národa, lebo podľa mňa to je úžasná vec. To je brutál. A ja zase musím povedať, že ja mám takú slabosť na východ. Lebo tí východniari sú proste extrémne otvorení ľudia, tí ti šplechnú absolútne hocičo, im je to jedno, že či niekoho urazia, neurazia. Proste tak, ako im jazyk narastol, tak rozprávajú. A no, tých zážitkov je milión, vieš, to je proste, ja neviem, tak sú tam také postavičky, ktoré sú také výnimočné, ktoré, napríklad pre mňa, akože teraz poviem trošku emočne na to, ale pre mňa bola veľmi zaujímavá pani, ktorá mala cez 80 rokov a chodila na každý jeden zápas tej dediny, Poproč sa volá tá dedina, je to na východe, a ona doma normálne nepozerala, že Rosalindu alebo niečo takéto. Ona proste išla Liverpool, zápasy, všetko. Ona mala taký prehľad, že ja som ani netušila, že také kluby na svete existujú, vieš. Že, a to sú takí tí srdciari. Potom som tam mala takého jedného pána, ktorý sa vlastne staral o klub, lebo to není, že staráš sa o klub, ale to je, že kosíš, perieš, varíš tým hráčom, robíš im trenera, proste lajnuješ čiary, robíš všetko, hej. A teraz ja som si ho zobrala na rozhovor a vravím, že akože klobúčik dole, a on sa mi rovno rozplakal. Že proste toto je moja srdcová záležitosť, že ja tento klub proste milujem, že ja tu trávim viac času ako doma. Vravím, no tak to vás žena musela určite pochváliť. A stalo sa? A je sa... ich veľa. OK. Asi na tomto celom stojí, nie? Na tomto vlastne celom na týchto stojí. Ľuďoch. Na tomto to stojí a stojí to na tých priateľstvách, lebo oni, tí futbalisti, akože hej, my si z toho tiež trošku sranda, ale tí chalani sú reálne rodina. Oni keď prídu do tej šatne, tak oni sú normálne, že proste rodina. Takže aj o tom toto je celé. Není to naozaj len o tom, že sa idú opiť a zahrať si. Dobre, a aké bolo najväčšie derby? Že fakt, že za teba najlepší zážitok, že to bolo, že ste mali 15 hodín matrošu z toho, lebo že to všetko trebalo točiť. Že to bolo, to bolo napríklad aj minulý týždeň sa nám stala taká podobná situácia v Bardejove, lebo ten Bardejov je taký špecifický, že tam normálne nám pripravili, že cukrovú vátu, popcorn, cigáni tam hrali, Čierna perla sa volali, proste paintball, no všetko. Paintball všetko. Akože na futbale? Za futbalovým ihriskom paintball, okay. Normálne skákacie hrady, proste extrém, čo oni tam koľko dokazujú. Koľko ľudí príde na takýto dedinský futbal? No nám sa stáva, že niekedy je toho viac ako na lige.
na takej vyššej lige. Že stalo sa nám, že sme mali do 1000 ľudí. Okay. Že ten východ je taký. Ale pre mňa najväčší zážitok bol napríklad, keď sme boli v Rastočne, keď Martin Škrtel nastúpil prvýkrát za Rastočno, mm-hmm. že to bola akože šupa, tam bolo cez 3000 ľudí, proste, hej, a teraz Škrťo vybehol na to ihrisko, tí ľudia úplne v extáze, vieš, že... vieš, a on potom prišiel do šatne vlastne a bol to normálne Martin Škrtel, ktorých všetkých poslal do prdele, hej, že nahúkal tam na tých spoluhráčov, že bol super, lebo naozaj to tak akože prežíval, že... On chcel vyhrať, reálne. No jasné. Hej, neberie to takto. Ale dal no. gól, takže to bolo dobre. Vyhrali? Vyhrali. Len najkrajšie je, že všetci si myslia, že vlastne Martin Škrtel to odohrá za všetkých tých hráčov. Vieš? Stačí a to on. Tak úplne nie je. Lebo on, keď niekomu prihrá, ten chlap tam nedobehne, tak jednoducho sa to nedá. Vieš? Lebo on je naučený na rýchlosť nejakú, na že áno. vymeriam je si, iné, hej, dám ti to pre 16, už len to dáš, no. nie? A vlastne dám a nikto nebeží. A nikto nikde. Okay. Stalo sa, že napríklad mali, hej, hrajú 11, že prišli len 10, alebo... Minulý týždeň sme mali presne túto situáciu, lebo sme mali vybratý zápas Malachov Michalová. A teraz, ale toto bol pekný bizar, no. Malachov Michalová. A teraz my sme potrebovali proste tento zápas natočiť, lebo sme tu mali však ako nemeckú televíziu a tak. A teraz mi volá Kubo, že máme problém. A ja vrám, že aký máme problém. No, Michalová sa minulý týždeň nepozbierala. A ja, že dobre, ako ideme vyriešiť tento problém? A vrejme, tak zavolaj tomu vedúcemu, že čo ti povie. Že či sa pozbierajú ale, tento týždeň. A to je problém? Akože váš? No, keď sa, no tak keď to chceme ísť točiť, tak je to aj náš problém. A pre nich je to problém, lebo oni majú potom kontumačne prehraný ten zápas. Ako keby, čo keď sa asi úplne tak čo... nevadí. Nie? No, vadí? Keď už 3, tak už vadí, lebo ja. Už idú von. Vieš, akože už nič. O ligu nižšie, čiže 12. Áno. Či koľka to je liga? 8, myslím. No, že dobre. 8. No a teraz vrajím, že dobre, no však tak idem mu zavolať. Tak volám mu, dobrý deň, viete čo, my sme chceli prísť natočiť on. Joj, moja pekná. Veď ale toto ti ja neviem povedať, že či my sa pozbierame, veď to je pondelok. A ja, že dobre. A čo teda, akože, ako to zistíme? Mám vám zavolať niekedy v stredu? Joj, to ani v stredu, to v piatok skús. A vrajím si, dobre. A zápas takže, bol? V nedeľu. A teraz volám kamarátke, že ona tam niekoho poznala proste. Vrajem, počkaj, daj mi na takého hráča číslo, že ja mu idem zavolať, že či naozaj sa idú pozbierať, alebo sa nejdu pozbierať, lebo my to chceme ísť natočiť. Tak ja mu volám a on, na čo sa vraví mu, že či sa pozbierajú. A on, že joj, to presne tá istá odpoveď. No to ti ja neviem teraz ešte povedať. A vravím, že dobre, ale tak čo, ste chorí, alebo čo, prečo neprídete? No vieš, my máme príjmanie v nedeľu v dedine. A ja, že OK, a to čo znamená? No, vieš, to sa ide na príjmanie a potom už sa pije. To už nejdeš na zápas proste. Ty kokos. Takže, no, ale pozbierali sa. Zahrali? Zahrali, to sa vedie, hej, zahrali, okay. zahrali. Nakoniec sa pozbierali, ale dostali ešte aj červenú kartu. Ty si v inej lige v akom postavení? V postavení s Kubom. Vlastne Kubo je hlava všetkého a ja to vždycky vravím, že Kubo je, pre Kuba je to dieťa, pre mňa je to také adoptované dieťa. Je to jeho projekt, ale... Si tam od začiatku. Som tam v zásade od začiatku, áno. OK. Asi ťa to baví? Sú momenty, kedy nie. Kedy ťa to nebaví? Nie, že ma to nebaví. Mňa to baví. Ja mám strašne rada naozaj tú slovenskú natúru, tak ako si to ty povedal. Je to sranda, ale je to aj vyčerpávajúce, keď máš naozaj každý víkend jazdiť po Slovensku, každú sobotu, každú nedelu a proste odkrajuješ si aj z toho svojho osobného života, vieš. Takže toto je také náročnejšie akože z môjho pohľadu. A niekedy, keď už ideš 16. krát si sadnú do toho auta a ideš zase na ten východ 3 hodiny alebo 4, tak si povieš, že... A nie je diaľnica stále urobená. No. Na ktorú idem? Nie je diaľnica urobená. Ale ináč, áno, ja ten projekt milujem. Akože vidím v ňom... Hlavne sa mi páči to, že je taký pozitívny, že robí tým ľuďom radosť. Uh-huh. A to je také podstatné za mňa. Je to projekt, že zarábate na tom? Áno. Uživí ťa to? Nie do takej miery úplne, že by som vedela robiť len toto, ale áno. OK, asi to je od štandardu každého. Tak. Moderuješ stále teda Reginu. Áno. To je asi pre teba domena, nie? Nie je to domena? Poviem ti to takto. Srdcom mi je bližšia iná liga, určite. Mm-hmm. Ale zase tými skúsenosťami a tým, že Regina je živé vysielanie, každý utorok a štvrtok 55 minút iž naživo, tak je to...
je to zase, čo sa týka tých skúseností a tohto, je to také, že ma to posúva asi vpred. A čo v RTVS teraz sa deje? Je tam sranda. Teba sa to nejako dotkne? Nie. Vplyvní ťa to? Nemyslím si, že sa ma to nejakým spôsobom dotkne, lebo ja nie som zamestnanec, ja som externistka. OK. Takže, ale dejú sa veci, no. Dobre, a tá Regina ranná... Ranná? To ide po obede, Marek. Ale... Prečo ja som v tom, že to je ráno? Dobre, je to po obede. Akože je to vlastne... A ráno je repríza, môžeme to takto zahrať. Presne. Ono je to jedno, lebo nemá to súvisť s otázkou, ale chcem sa spýtať, že kto to vlastne pozerá? Je to určite 50 vyššie. A toto je najkrajší paradox toho, že ja keď idem do tej Reginy, tak ja som úplne iný človek, ako keď vybehnem na to ihrisko za tými ľuďmi. Vieš, že to je úplne... To sú dva rozličné svety. OK. Je to naozaj, že 50 vyššie, si myslím. Nemal som akože tendenciu to zhadzovať, že spýta sa, kto to vlastne pozerá. Mňa to reálne zaujíma, že kto to pozerá, že kto je cieľová skupina toho. Sú hej? To určite starší ľudia, taký okay. Proste, že není to úplne formát pre mladých ľudí, si myslím. Čo také zaujímavé tam robíte? Tak tým, že je to publicistický denník v podstate a my máme ten región, no región, my sme v podstate od Banskej Bystrice až do Bratislavy, čiže mnohokrát sa tam tiež stretneš so zaujímavými ľuďmi, o ktorých by si možno nevedel, hej, že možno sú šikovní alebo vyrábajú niečo alebo tvoria niečo, len nie sú nejako mediálne známi, čiže toto sú tiež také zaujímavé momenty tej relácie. A ďalší taký zaujímavý moment, že častokrát sa tam riešia proste také aj vážnejšie témy, ktoré možno nerieši to také obrovské médium, súkromné, hej, ale zaujíma to mnoho ľudí. Napríklad včera napríklad sme riešili rušenie detských pohotovostí, hej, že, že proste sú tam aj také ťažšie témy, ale vieš tam natrafiť aj na ľudí, ktorí sú zaujímaví a možno o nich veľa ľudí nevie. No mňa zaujíma, že keď, ako ty ako moderátorka, že prečo to robíš, že baví ťa to? Je to, že stále akože ideš na ten plác a ideš to robiť, že máš tam vášeň, máš tam tú nejakú ambíciu alebo nejaký sen, že kde mieríš, alebo to robíš len proste, lebo je to práca a bereš to už, že si to odrezal, ale je to profesia? Ja si myslím, že túto prácu, ktorú my robíme, sa nedá robiť bez toho, aby si ju mal rád. Nemal rád. Tak. Že ja si neviem predstaviť sa postaviť pred kameru, alebo neviem si predstaviť teda človeka postaviť sa pred kameru bez toho, aby ten pocit nemal rád. Okay. Podľa mňa to nefunguje, lebo ten človek alebo ten divák to cíti. Že tam nie je tá chémia, že tam proste nemáš tú energiu a že tam neodovzdávaš to, čo naozaj si. Lebo keď si autentický, tak sa to dá preniesť cez tú kameru. Ale keď nie si a niečo hráš, tak si nemyslím, že ten divák ti to zožerie. Čiže toto si myslím ja, že ja to neberiem ako robotu, neberiem to, beriem to proste, že robím to, čo chcem a čo ma baví. Mm-hmm. Na akom leveli sa ty momentálne hodnotíš? Bože, strašné otázky. Ja neviem, aké levely existujú v tejto profesii. No máš level začiatočník, potom máš... Levely, potom som ďakujem ti. A potom tesne Adela, trebárs, hej. OK. Že tak zhruba, hej, že zhruba, kde... Zhruba, Tak niekde pod Adelou a nad tebou. Čo? Yes. Dobre. Ja som ti... Schválne som ti tam nechal priestor, že aby si vedela pichtu. Vyber si jednu. Alebo vieš čo, vyber si dve. OK. Čítaj. Dobre, začnem radšej druhou. Ak máš, alebo raz budeš mať deti, čo im chceš určite odovzdať? No to je pekné. To je veľmi pekné, no. No takže povedz. Dieťa mám a ja mu chcem prioritne odovzdať to, aby bol dobrým človekom, aby bol šťastným človekom a aby robil to, čo v živote chce robiť. Ale tak nejako, že... Nechcem ho ja tlačiť do veci. Proste ja len chcem, aby bol šťastný a zdravý. Keď sa rozhodne, že ja neviem, bude smetiar, tak nech je. Ak v tom bude šťastný, tak nech to robí. Ak ho to bude naplňať, tak nech to robí. Že proste chcem, aby si išiel za tým svojim vnútrom a za tým, čo cíti. Čo by ti vadilo, keby že sa rozhodne nejako? Je niečo, čo by ti vadilo? Nie. Neexistuje vec, prečo by som ho ja dokázala odsúdiť, lebo ho milujem, proste to moje dieťa. Druhá otázka.
Kam najviac smeruje tvoja pozornosť? Kade, tade. No čo ja viem, kam najviac... Toto mi musíš, ale zadefinuj mi bližšie túto otázku. Akože dennodenne, kam smeruje moja pozornosť? Alebo asi tak celkovo? Celkovo. Mhm. Tak celkovo samozrejme, že do toho môjho malého. Do toho, že chcem byť aj ja šťastná. A tom by som asi aj skončila. Si šťastná? Som. Mhm. Čo preto robíš, aby si bola šťastná? Robím v zásade to, čo ma baví a snažím sa odrezávať negativizmus okolo seba. Aj čo sa týka ľudí, aj čo sa týka proste... Není som ja typ, čo sa nejako opúšťam. Že ja som skôr tak, že si poviem, že aj dobre, však nejako bolo, bude lepšie. Si flegmatik? Nie, to nie som flegmatik zase, ale nerúcam sa z vecí proste nejako extrémne. Ale do toho bodu sa asi treba dostať. Určite. Ako? Čo ja viem, ako to prišlo, neviem. Asi si niečo musel uvedomiť v istom momente, nie? Asi to bolo to, že som začala tak trošku viac počúvať možno to také svoje, tú takú intuíciu, bože, tu ideme do spiritualizmu, či čo sa to tu deje. Normálne, nie, ja sa takto normálne budem mi baviť. Nie, lebo ja zase tvrdím, že akože mozog je super vec, len niekedy... Výborná. Výborná, len niekedy ho netreba tak úplne počúvať, lebo ten mozog slúži hlavne na to, aby ťa ochraňoval a niekedy zbytočne. Aha. Čiže vlastne to také, čo ti to hovorí vo vnútri, keď niečo robíš alebo keď niečo cítiš, tak to je také pre mňa smerodajnejšie ako to, že hlava mi hovorí, vieš, to nerob, to nerob. Čiže pocit versus rozum. Aha. Pocit versus rozum. Pocit. Hej? Mhm. Ja to nazývam intuíciou. Mhm. Majú to aj muži? Tak to sa spýtam ja teba. Majú to aj muži? Ja som na toto... Majú to aj muži? Majú to muži? Hej? No. Tak ty hovoríš o intuícii akože inštinkte. Yuval Noah Harari o tom píše, že to je mozog, to je kalkulačka. Vidíš, aha. To je kalkulačka, že ty ako počítač... Vždy pri každom rozhodnutí ti akoby ten mozog z tej stotine sekundy vyhodnotí, ja neviem, 1000 možností a tú najpravdepodobnejšiu, ktorá mu vychádza z tej kalkulačky, že by sa mohla udiať, vedecky akože vraj, ti ponúkne ako inštinkt. Čiže by si ho mal počúvať, lebo je to ten najlepší výpočet, čo si dokázal. Mm-hmm. Mm-hmm. Vidíš to? No dobre. Sme sa dajme kolovať ten oný klobúk, lebo už teraz prídu otázky, už to cítim. Všetci len... Všetci sa opreli, zamysleli sa. No dobre, a čo chceš v živote? Ďalej. Tretíkrát ti poviem to isté, že chcem byť šťastná. Dobre. No tak oč. Normálne, konkrétne máš niečo. Sen má, každý má nejaký sen. Že čo vlastne, po čom túžiš? Tu je inak jedna z otázok, možno si ju vyťahne Kubo, ale neviem, ale tu je jedna z otázok, že bez ohľadu na financie, keby si mohla, mala možnosť, čo by si robila? Vieš čo, takto, ja som vždy tvrdila, že by som si chcela byť pánom svojho času. Čiže by som vlastne... keď som bola mladšia, tak som vždycky vravala, že ja nechcem proste zažiť. Ale to som ja, hej. Ja to neodsudzujem. Niektorí iní ľudia to tak majú a je to v poriadku. Len ja som na toto taká, že ja proste si neviem predstaviť, že ráno prídem o 8 do roboty, dajme tomu, hej, a o tej 4 odídem. Uh-huh. Že nie som ja tento typ človeka. Čiže by som si chcela byť pánom svojho času. Na koľko chodíš do štúdia? Ja, keď idem do... Už chápem, prečo sa to točí po obede, hej, teda, ako absolútne. Nie, akože na ten živák tam musíš byť na čas, hej, samozrejme. Ale byť si pánom svojho času, mať ten životný štandard nastavený na určitej úrovni, a zároveň mať okolo seba proste dobrých ľudí, pozerať sa na svoje dieťa, ako rastie a je šťastné, zdravé. A toto je to, čo proste v živote chcem. Mileniali... Podľa výskumov, 89% mileniálov považuje za najpodstatnejšiu vec vo svojom živote, aby mali work-life balance. Že to je kľúčová vec, že áno, chcem robiť, ale vlastne chcem mať aj dostatok voľného času. Že no. Každý to skrýva pod niečo. Work-life balance, flexibilný pracovný čas. Ale počkaj, toto bolo už do rytmu, vieš? Hej, ale normálne, že dám myšlienku a nepustí hudbu takové, že R&B... Prečo mi to robí Vilo? Už druhýkrát, tretíkrát a dosť. Hej? A teraz, toto vravia mileniáli. A raz som mal takú dobrú debatu, že
že vlastne ono to je akože bullshit. Poviem prečo. Lebo ak chceš dosahovať nejaký výsledok, tak ti na to treba extrémne odhodlanie. A teraz pozor, čo prichádza, lebo odhodlanie to môže mať každý. Hej, že ako, idem to dať. A teraz príde tá realita. A tá vytrvalosť. Áno, konštantnosť, vytrvalosť, ale disciplína. Mm. Hej. A disciplína je stávať na tú 8, byť tam do 4 a urobiť ten výkon bez ohľadu na to, či mám dneska ten deň, alebo nemám ten deň. A podľa mňa toto chýba mileniálom. A to som jeden z nich. Ale myslím si, že... A ja sa napríklad to učím proti tomu vlastne ísť. Že si myslím, že to je vlastne to. Robiť, čo tie nie je príjemné, za vyšším zmyslom, za vyšším účelom. Určite. Ja netvrdím, že som nikdy do roboty nechodila od 8 do 4, hej. To zase jasné a ja som si týmto prešla. Ale proste je mi priateľnejšie a teda keď si sa pýtal na to, že čo je tým nejakým môjim šťastím alebo čo chcem dosiahnuť, tak je to to, že ten čas si rozvrhnem ja podľa seba a nebude ho nikto proste rozhadzovať za mňa. A keď si poviem, že v útorok sa nepostavím z postele, lebo sa mi nechce, tak sa nepostavím. Ale tak. V stredu chcem odrobiť 10 hodín, tak ich odrobím. OK. Dobre. Dobre. Chápem. Ale je to... Alebo spýtam sa takto. Aj, ako dlho by si takto chcela fungovať v tej budúcnosti? No ja by som tak chcela už fungovať furt. Mhm. Lebo veľa ľudí podľa mňa má ten zmysel, alebo ten zmysel života, ten cieľ, ten sen, že vlastne nerobiť. Hej, že ja by som chcel to mať nie, len, že to zase to nie. To si neviem tak úplne predstaviť, že nerobiť, že úplne nič. To by už asi bolo... To by som nevydržala. Dobre. Najobľúbenejší slovenský herec? Jakub Jablonský. Dobre. Najobľúbenejší slovenský film? He, videla som nejaký. Počkaj. Som si uvedomil, jak som, že som príliš veľa výrazu použil. Máme na kamere. Práve. To je sranda. Nemám. Seriál. Asi. Bože. Dunaj. Toto ti neoverí nikto. Dobre, okej. Okay. Dobre, poďme zo Slovenska preč. Celkovo obľúbený film? Moulin Rouge. Čo? Herečka? Nicole Kidman. Ty kokos. Fakt. No, akože storočný film, ale extrém. Idem si to. Nuda. Dobre. Sorry. A som zavodol, čo som sa ešte chcel spýtať. Moulin Rouge, ty kokos. Však dobre. To je veľmi kvalitný film. Je to dobré. To je vynikajúci režisér. Počkaj, dojde k tebe ešte. Najobľúbenejší moderátor? Nemusíš mňa, ako, hej, bol by to nie, trápne, ale pravdivé si celá trápne. Jan Kraus. Jan Kraus? OK. Jan Kraus a Adela sú pre mňa také úplne najväčšie topky, ktoré existujú v tomto fachu. Prečo si myslíš, že Adela je najlepšia? Lebo má neskutočný prehľad, lebo je veľmi inteligentná, má skvelý humor a pritom je extrémne ľudská. A Kraus? To je už trošku iný level tiež, že na ňom sa mi zase páči to, že jemu je to v podstate úplne jedno, čo si kto o ňom myslí. A má tiež bravúrny humor. Akože mám rada ten štýl humoru, ktorý má on. OK. A ukončíme to nejakou peknou myšlienkou? Bolo tu super. Kristýna Kucianová. Ďakujem. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.